Peter sa snaží získať si Nadinu priazeň podľa vzoru Toma Sawyera. Popoludní sa deti pokúsia predať zlaté mince v starožitníctve. Vyplašený obchodník ich pokladá za kriminálnikov a tak deti skončia na polícii. Peter všetko tají. Policajti sú načisto zmetení z Eukinej výpovede, v ktorej spomína mená literárnych postáv. Keď už policajtom tečú nervy, v laboratóriu zistia, že zlaté mince nie sú zlaté. Mami požiadajú o odbornú pomoc psychológa Alberta. Albert sa pokúša deti sledovať. Peter ho však odhalí a rozhodne sa pre trest. Prehnať Alberta k zrúcanine za mesto, kde sa nešikovný psychológ vykúpe v bahne. Mami, znechutené Albertovým nezdarom, sa rozhodnú zaviesť v rodine prísny režim. Kúp niečo na večeru a vráť sa. Dnes musíme zarezávať aspoň do 9. Ale dozrie, aby tu dačo nevyviedli. Malerov máme akurát tak dosť. Ahoj. Ahoj. A fakt nemôžeme ísť? Tvoja mama sa dohodla s pani riaditeľkou. Odteraz musíte čakať, kým si vás nevyzdvihnú. Všetci sú preč. Pokúsim sa vás nejako dostať dnu. Jasné. Fajn. Fajn. Vrátnik vás nesmie vidieť, hneď by to na mňa pichol. Takže, ja sa ho pokúsim nejako zabaviť a vy sa zatiaľ prešmiknete dnu a budete tam ticho ako myšky, jasné? Spoľahni sa. Ne. Idete ešte robiť? Musím, Ferry. Ale mám jeden problém. Pomôžete mi, pravda? Ste predsa muž, či nie? No, samozrejme. A zasekla sa mi zámka na aute. Ja mám vnútri nejaké materiály. Som hotová. Tieto staré mašiny v jednom kuse zlosti, avšak. No. Ó, Ferry. Ja s ňou zatočím. Áno. Skúste si to. Áno, áno. Ja viem potlačiť, uvoľniť. Ja ju asi roztrhnem. Mám Renaultku, 5-ročnú, veľmi výhodná kúpa. Uvidíme. Ak by ste chceli niečo väčšie, stačí len zavolať. Poklad bol zaručene pravý. Veď Tom a Huck ozaj zbohatli. Ferinko, ste veľmi zlatý, ja to zvládnem sama. Ďakujem vám. Zavolať zajtra. Počujete? Hovorím zajtra. No. Idete mi práve do rany, kolegyňa. Preboha, vy ste ešte tu? Tak to musí aj pracovať. Choval som sa k vám slušne, áno. Vystavil som vám zmluvu na vaše pochybné dielo. A vy čo? Prepáčte, šéfe. Vznikla taká mimoriadna situácia. Ja som úplne v koncoch. To vidím. Následky si ponesiete. No dobre. Takže ste ich našli. Našiel. Sú hore. Preboha. Čo ste s nimi urobili? Bol najvyšší čas, aby s nimi niekto niečo spravil. Miesto vás! Herodes! No,
my by sme nad bohatstvom moc neohrňali, buď si istý. Bude to tak, že vymyslený poklad musí ostať v príbehu, vieš? Len tam je ozajstný. Super. Za to štípance si môžeš odniesť bez problému. Celkom práve. Štípance by nikomu nechýbali. Improvizovať je skrátka blbosť. Treba sa rozhodnúť uvážlivo. Vybrať ten najlepší príbeh. Zoznam. Je tam jedna, ktorú si pamätám od detstva. Strašne sa mi páčila. Ktorá to je? Ukáž. Táto. Zbláznili ste sa. Vy ste našli korektúry. Nedokončené korektúry, nie korektúry. Už dávno mali byť v tlačiarni. Nestihla som ich dokončiť. Zdržala som sa na polícii a potom sa do toho primiešal aj Albert. Prestaňte sa unúvať. Vaše problémy ma nezaujímajú. Porozprávame sa po veľtrhu. Posledné zvonenie, pani kolegyňa. Bol raz jeden pán, ktorý sa volal pán Darling. Jeho manželka, pani Darlingová, veľmi ľúbila ich 3 deti. A trápilo ju, že pán Darling je na deti veľmi prísny a nemá na ne čas. Darlingovci mali aj vernú pestunku Nanu. Bol to najlepší a najmudrejší pes na svete. Ale pán Darling Nanu nemal rád. A pani Darlingová večer čo večer vchádzala do detskej izby, dlho stála pri otvorenom obloku a plakala. To je ale smutná rozprávka, mama Wendy. Ešte som neskončila. Chcela, aby jej deti boli šťastné. Darling pochopil, že ak ich Peťo, za všetko karhať a spomínať. Presne takto som si to predstavoval. A milovať. Raz pán Darling odohnal mamu od detí a oni ostali celkom opustené. Hnevali sa na otca a vôbec na všetkých dospelých. Peťo. A bolo im strašne smutno. To hovorí aj o nás. Podzemný dom. Áno, všetko je tu. Pst, počúvaj. Jednej noci priletel k deťom otvoreným oblokom host z neznámej krajiny. Volal sa Peter Pan. Peter Pan pozval Wendy a jej bračekov na ostrov splnených snov, kde bývali stratené deti. Ty to tu vážne poznáš? Vieš, o co mi učítal? Dávno to som bol ešte krpec. Hrali sme sa. Ja som bol Peter Pan a on kapitán Hook. Ale vždy som ho premohol. Poď, predstavím ťa. Hej, dobrý ste! Čo tu robíte? A vy ste kto? A ja som tiež Peter. A toto je Evka. Vy ste tiež stratené deti? No, trochu stratené sme. Ale len na chvíľku. Hurá! Máme dvoch Petrov, Evu a Wendy. Hook pukne od závistí. Hook pukne od závistí. Ticho. Tichšie, chlapci. Chcete prilákať pirátov? Nemaj strach. Verní indiáni nás strážia. Hurá! Nebojte sa. Všade je pokoj. Peter, Evka, kde ste? Peter, Evka, nebojte sa. No vylezte, šéf len tak zjapé, ale inak je neškodný. Peter? Evka? Kde ste? Určite. Pamätám si, ako som sa bál. Otec vravel, vydrž, neboj, všetko sa dobre skončí. Piráti.
Že nemohli tá diaľto vybehnúť. Kde do čerta? Oba vchody sú zamknuté a na balkón nezdali mreže. Aha. Počúvaj, ako si ich mohla pustiť z očí, veď my sme sa dohodli, že... Ja neviem. Malého nafúkanca. Dnes ho musím dostať. Kapi! Zabite ho! Tak ukáž sa, Peter Pan! Vylez von, ak sa nebojíš! Pištek! Brčko! Ty zbabelec! Zabij ho! Táto kapitánová nenávisť Petrovi pánovi nás bude stať! Húk! Ukáž sa! Húk! No tak poď! Vráť sa k svojim, Peter Pan, my si s ním poradíme! Tu ste! No tak poď! A ďalší! Od chrbta! Seknite mu! Čo sa, Peter Pan? Čakám na tvoju smrť! Kapitál už je lom! Veď on vylezie. Cigaru! A to je! Choďte, choďte. Pip, Peter Pan, pí nápoj kráľovnej víl. V krátkom spánku načerpáš sily. Nemusíš všetko. Pospí si. Keď sa zobudíš, dopieš ostatok. Nevychádzajte. Až vtedy, keď začujete indiánske tamtamy. To je znamenie, že indiáni zvíťazili. Teba nepoznám.
Zartu, ja ťa poznám veľmi dobre, ty podlý spavelec. Tvoje detičky sú v mojich rukách, krása lisa. Netráp sa, Ugras bude potrestaný. Uvidíš. Dokelo, ako som mohol zabudnúť? Bol som strašne malý, keď mi to oco rozprával. Jau! Dali ste sa nachytať, co pliaci? Kapitán hovorí. Teraz sa porátam s Petrom Pánom. Bána, keby aspoň tá Evada čo vymyslela. Je tam celkom sám. Však. Dostanem ťa aj bez boja, Peter Pan. Šťastnú cestu do večnosti. To je liek, čo mi vždy dodá silu. Zomrie! Zomrie, urob niečo! Ako ťa môžem zachrániť? Zvonivka, nepočuješ ako? Je tu jediný spôsob. Ak budú všetky deti veriť vo Víli. Ale ja verím vo Víli! Verím vo Víli! Všetky deti. Počujete? Zomiera! Utekajme, lebo bude neskoro! Poď! To čo bolo? To... Videla si to? Čo? Decká! Oni sú tu? Kde? No tu! Teraz bežali okolo! Yeah.
A malá víla ich volanie počula. Jediné, čo sa v izbičke zmenilo, bolo to, že Nanina búda nebola cez deň na svojom mieste. Každé ráno ju s pánom Darlingom, ktorý v nej sedel, odviezli do úradu. Tým, že žil v psej búde, snažil sa pán Darling dať najavo, že všetku vinu za stratu svojich milovaných detí berie na seba. Keď si priznal chybu, nie je úplne blbý, však. Do knižky sa to napíše. Ale poznáš v normálnom živote nejakého dospeláka, ktorý by sa šiel kajať do psej búdy za to, že bol k deckám hrubý? No, búdu síce nemáme, ale stačilo by, keby povedal. Spravil som hlúposť, prepáčte. Môžeš čakať. Mám len toto. 10 ťa upokojí, 20 ťa omráči a 30 dávajú zúrivým bláznom miesto zvieracej kazajky. Potrebujem 25. Ja by som tých dvoch roztrhla. Keď si predstavím, čo sa im všetko mohlo stať. Ale buďme radi, že sa aspoň našli. Aha. Keby som bola vedela, že mi Peter bude vystrajať takéto kúsky, tak ho nechám jeho vydarenému otcovi. Nech si tiež užije. Podľa mňa by si s chlapcom skôr poradil. Aj Albert vraví. Albert, nech si strčí svoje rady, vieš kam. Preboha. Ja mám pred očami kruhy. Ty počúvaj, chod si ľahnúť. Neexistuje. Musím dopísať ešte polovicu kapitoly. Ak ma potom všetkom šéf nevyrazí, ja by som ho zahlušila. No, kľud. Počuješ ich, ako kričie? Keby som sa vážne stratila, moja mama by určite plakala. To viem. No aj moja. Od radosti. Tvoj oco? Jemu určite chýbaš. Keby ma chcel vidieť, tak si to s maminou vybaví, nie? Počuj, Peťo. Prepáč, Peter. Prečo nechcel ísť Peter Pan späť do normálneho života a vyrásť? Asi sa bál, že dospelí to majú ťažšie. A nemajú? Vieš, ja dakedy už chcem byť dospelá a dakedy zasa nie. Veľkí sa stále predačo trápia, robia si zlé, sú zlostní. Kto im káže? No, keby išli s nami mami do niektorej z rozprávok, možno by všeličo pochopili. No, určite. Tie vidia len tie svoje pochybné ryškové výletíky. Ty si tiež taký ako oni. Stále sa zlostíš a nikomu neveríš. Haló? Ja volám pána Húsku. Prepáčte, to je asi omyl. On nie je doma? A vy ste kto? Známa? A ako sa voláte? No náhodou ma do toho niečo je... Som jeho syn, Peter. Ak vám to niečo hovorí. Ja som chcel odkázať len jednu dôležitú vec. Že nie je prúser spraviť chyby, ak si ich človek vie priznať. Skrátka dať najavo, že ho to mrzí. A nemusí to byť práve psia búda. Áno, dobre ste počuli. A ešte mu odkazujem. Nech si znovu mrkne toho Petra Pana. Je tam na klavíri. Ťava! Peťko, Peťko,